Takže ľudia, ja vás zdravím pri našej prvej reklame na server Teamania, je to Skyblock PvP Survival Games. Tak si poukazujeme server. Tu máte cedulky, ktoré vám pomôžu na začiatok, napríklad lobby. Tu je tiež niečo ohľadom toho. Tu sú doly, na sandstone, na sand, na grass a na stone. Tu je Pikachu, tu je nejaká tá postavička, tu je enchant miestnosť, ako vidíte server je CZSK, tam je most, tu je shop, tu sú príkazy ohľadom PvPčky a Games hier. Tu je shop, tak si poukazujeme, tu máte príkazy, čím sa kupujú a tak. Shop je lacný, kúpneme diamanty. Kde sú? Tu je hej 90-101, tak to je vlastné. A možno tu budem natáčať aj let's play, tak sa tešte a uvidíme sa v ďalšom diele alebo ďalšej reklame alebo let's playu, tak sa zatiaľ majte.